Na telefónnej linke mám tretiu členku Nutren tímu. Volá sa Karina Antovská-Moskajová. Karina absolvovala spoločný tréning s Jankou Majerníkovou a s Marianom Čambalom. Bolo to, myslím, že pred týždňom. Mal som problém sa s tebou spojiť z toho dôvodu, že ty si bola pracovne zahraničí, ale konečne som ťa zastihol, takže Karina, ahoj. Ahoj. No ako si si užila spoločný tréning s Majom a s Jankou? Videl som, že ty si tam trénovala chrbát, Marian ťa tam opravoval, doriešil nejaké detaily v technike. Áno, tak hej. Malo to nejaký význam pre teba, ten spoločný tréning? Vieš čo, určite, ja som si ho veľmi užila, okrem toho teda, že to sme vlastne také nové zloženie vnútri týme, tak si myslím, že sme si aj po takej ľudskej stránke veľmi sadli. Čiže ten tréning bol aj taký zábavný, aj taký naučný, lebo ako si povedal, tak vlastne Marian ma tam v istých veciach poopravoval, poradil mi, že ako sa to dá robiť ešte lepšie, takže som sa zase niečo nové naučila a som rada. Ty si tam absolvovala tréning chrbta, myslím, že trénovala si aj brucho. Ja si pamätám tvoje tréningy, ktoré si absolvovala krátko pred majstrovstvami sveta. Ak si dobre spomínam, keď som bol za tebou, používala si extrémne ťažké váhy na to, koľko vážiš. Myslím, že ty vážiš aj stopankami asi 60 kg, 55, 53, 52. Ako máš váhu aktuálne? Vieš, aktuálne vážim o 58 kg. Uh-huh. A keď som vlastne v súťažnej forme, tak je to okolo takých 52, keď už je viacej súťaží po sebe, tak už tá váha mi potom ide vždy nižšie a nižšie. Takže viem sa dostať niekedy aj na takú veľmi nízku váhu, ale vtedy už cítim, že to telo už mi tak ako vypovedá. Takže keď mám takých 52-53, tak na začiatku vlastne tej súťažnej sezóny, tak vtedy je to také, že fajn. Potom už to začína byť také príliš osušené, už som potom naozaj príliš chudá a aj sama to vidím, že už keď ťahám veľa súťaž, že to nie je až taká dobrá forma, takže. Ja som sa pýtal na tú váhu úmyselne, lebo som spomenul váhu úmyselne práve kvôli tomu, že ty si mi tam spomenula nejaký silový výkon, myslím, že v drepe 75 kg v sérii, či koľko si to spomínala? Hej. No ja zvyknem trénovať naozaj s dosť ťažkými váhami. To sa netýka len tréningu nôl, respektíve tých drepov, ale aj čo sa týka chrbta, aj na prsia, aj vlastne čo sa týka celého tréningu. Budem to asi musieť postupne zmeniť, lebo som mala aj také zdravotné problémy pred týždňom s krčnou chrbticou a mám tam aj nejaký zápal, takže aj lekár mi povedal, že treba trošku zvolniť tempo. A používať teda nie až také veľké váhy vzhľadom, jak si povedal, na proste také moju tú telesnú štruktúru aj on mi tak povedal, že ja som nie taký testosterónový typ ženy, že ja som také žieňatko a že je to proste priveľa na mňa, tak možno teraz robím taký pokus, že teda budem trénovať intenzívne, tak ako trénujem, ale nebudú to až také veľké váhy, aj vzhľadom teda na ten zdravotný problém, lebo asi to potom naozaj nestojí za to, že si ublížim a potom sa to budem dostávať niekoľko mesiacov, takže asi budem musieť zvoliť teda túto inú cestu, no a uvidíme potom, že ako tá forma vyjde a ako sa to telo zmení, zase to bude iné pre to telo, lebo budem robiť zase úplne niečo iné. Takže uvidíme, ako to má to bude vyzerať. Je pravda, že ja som, keď som začala približne pred 3 rokmi vlastne intenzívne cvičiť, tak môj prvotný plán, čo bol vlastne predostený Soničke Kopčokovej, bol, že ja by som chcela robiť body fitness. Je to ešte stále trošku taký môj sen, lebo mi to príde taká viacej športová kategória. Ale zase na druhej strane som si nie veľmi istá, že či ja mám na to, či som proste na to fyzicky akože zdatná, že či ten body fitness je cesta, ktorou by som sa mala vydať. A vzhľadom na to, čo mi lekár povedal minulý týždeň, aj čo týka tých váh a jedno s druhým, tak neviem, ukáže čas, že ako to telo mi bude reagovať a možno, že to budú bikiny, možno, že keď sa dám dokopy, tak
a zvážim, že OK, idem a mám na to aj fyzické sily, tak možno, že teraz ten body fitness bude. Ako je to tak v povedomí mojom, tam niekde vzadu, že je to taká výzva pre mňa, možno, že raz sa to stane, nehovorím, možno, že to bude za 5 rokov, ale raz by som to určite chcela vyskúšať. Ja naozaj milujem chodiť do posilky, milujem veľké váhy, lebo ja mám rada ako výzvy v tom zmysle, že si teraz poviem, že minule som zvihla toľko, dneska som schopná vyhnúť toľko a ja sa potom z toho strašne teším, len tým, že fitness je ako môj chlebiček a ja naozaj musím niekedy kombinovať, že keď idem na tréning, do práce, cestovanie jedno s druhým, takže nemám až toľko času na regeneráciu a to si myslím, že v môjom prípade je možno taký ten kameň úrazu, že ja síce otrenujem 5 tréningov, že úplne sa vyšťavím, len ja to nemám kedy dospať, ja to nemám kedy sa zregenerovať, takže možno aj preto to nejde tak, ako by som chcela. Je to také divné, keď mi povieš, že nejde to tak, ako by som chcela a keď tak pozerám, aké výsledky si dosiahla minulého roku, tak vlastne z tých slovenských pretekárov ty máš najviac medailí, najviac titulov, v podstate neviem o nikom, čo by vyhral absolútnu majsterku sveta, takže je to pre mňa také úsmevné, ale OK, treba mať vysoké ambície. Áno, ale ja som zase týpek väčšine spokojný, takže zase toto ma posúva dopredu taká moja väčšia nespokojnosť, že ja si nikdy nepoviem, že teraz je to super a teraz som zase bol spokojná. Ja stále vidím, možno taká vidina, že ešte to môže byť ešte lepšie, ešte lepšie, ešte lepšie a mám taký nejaký vzor niekde v hlave alebo nejakú takú ideu, že ako by to mohlo vyzerať a snáď sa to tam raz dostane, no. No uvidíme, čas to ukáže. Spomenul som niekoľkokrát, že ty si členka Nutrend tímu. No. Čo ťa ako členku Nutrend tímu aktuálne čaká, prezraď mi? Vieš čo, pôjdeme aj s Jankou, aj s Marianom na výstavu Fib. Teraz aktuálne vlastne s Nutrendom riešim, respektíve riešime. Veľmi sa na to teším. Bude to myslím od 14. apríla, ak sa nemýlim. Je to tak? No a je to tak? Okrem toho teda, že sa toto chystá, tak vlastne v Inchebe pred nedávno, myslím, že to bolo 2 týždne dozadu, v rámci vlastne gastrovýstavy bola aj výstava Fitness Wellness a bol tam stánok Maslen Fitness, kde sme vlastne ako členovia Nutrend tímu mali podpisovú akciu a mal som z toho veľmi dobrý pocit, lebo veľa ľudí si teda prišlo vypýtať či už podpisovú kartičku alebo nejaké tipy a rady a teda hlavne teda akože na nami ako s Jankou chodili baby a že ako schudnúť a ako si akože vybudovať peknú postavu, takže bolo to akože také veľmi milé, aj sme rozdávali kartiček, takže ma to tak akože potešilo a bolo to veľmi fajn. Tak prezrad nám, ako schudnúť, ako vybudovať peknú postavu. No ja mám no tak ako schudnúť, tak to je len taká jedna veta, že nežrať. Jasne. A to hovorím v podstate akože každá, kto sa ma na to pýta ako jasne, tak to je to tak príliš akože všeobecne povedané, že ako nejesť, ale treba vedieť čo, kedy má človek jesť a stačí naozaj, keď ten človek, ktorý nemá absolútne žiadny systém v tom jedení, si začne proste, tak sa začne sústredovať na to, že aha, no tak ja si teraz akože nedám si chlieb, nedám si napríklad večer nejaké sacharidy, budem piť veľa vody, budem jesť viackrát akože za deň a to telo je úžasné v tom, že ono väčšinou zareaguje veľmi rýchlo na tie zmeny, takže čo ma napríklad teda baví, čo sa ma pýtali a to zmenili, tak všetky mi povedali, že áno, že je to super, že vidím to, že stačí naozaj niekedy tak málo akože na ten začiatok a potom samozrejme cvičiť, tak no minimálne 3-krát do týždňa. A podľa mňa to je málo, ale ja som zase maniak, takže ale teda, aby som ich nedemotivovala, tak im poviem teda, že OK, že tak začnite akože 3-krát a upravte si ten jedálniček a naozaj sa to vždy akože odzakadli na každom, na každej. Podľa mňa taká dobrá rada, že netreba to zdávať a veď aj na internete je kopec akože veci, cvikov, treba proste skúšať a potom možno, že jedného dňa zistí, že aha, tak toto mi vlastne akože úplne super vyhovuje. Vieš čo, páči sa mi toto, čo si povedala, si zopakovala, nevzdávať sa.
Ja som si spomenul, pred rokom sme ti v vozovkách naložili po semifinále majstrovstiev Európy. Takže som plakala, že? A pozri si, si absolútna majstrka sveta. A máš veľmi dobrý kontrakt, dobrú zmluvu s Nutrendom. Ak sa nemýlim, tak Nutrend ťa bude zasobovať, alebo už ťa zasobuje doplnkami výživy. Čo ťa z toho Nutrendu, z portfólia tejto spoločnosti najviac oslovilo? Čo si určite naberieš? Nepoviem o veľkých množstvách, ale určite v takom väčšom množstve. Vieš, určite to budú proteíny, lebo v podstate ako bikini fitnesska, tam tých ako doplnkov výživy ja teda osobne nemám až tak nejak veľa. V mojej príprave vlastne využívam alebo pijem teda proteíny. Takisto mám strašne rada, čo tam majú v ponuke také L-carnitine drinky. Mm-hmm. Tam majú rôzne príchute, to mi veľmi chutí. Nie je tam žiadny cukor. Je tam, myslím, kofeín a taurín, takže to ma vždy tak nejakým spôsobom nabudí a majú tam rôzne príchute. To na tom ja fičím. Lebo ja si napríklad nedávam nič tréningom. Som si povedala, že za štoľko chemie nemusím do seba dávať, takže vlastne toto mi stačí. V podstate po tréningu si dám proteín a keď idem spať, tak si dám vlastne glutamín. Čiže tieto veci to budú. Tie drinky, proteín, glutamín, myslím, že aj krealkalín. Vieš, ja som teraz chutnal od Nutrendu, myslím, že Core 55 proteín. On nemá nejaký vysoký percentuálny obsah bielkovín, ale bol veľmi, veľmi chutný, čokoláda. Tebe aký proteín chutí? Aké príchute máš najradšej? Ja mám rada čokoládu a vanilku. Už som experimentovala aj s inými príchuťami, že lesné ovocie, jahody, ale už som sa popálila, že nie. Takže mne najviac chutí čokoláda, vanilka. Poprípade napríklad do toho vanilkového si niekedy zvyknem dať trošku instantnej kávy. To zase chytí takú inú chuť. Takže tá vanilka je zase taká univerzálna, že tam sa dá dať napríklad tá instantná káva, jedna lyžička, už máš to ako keby také dobré kapuči, no tak dobre to je. Takže ja tieto dve príchute mám najradšej, čo sa týka proteínov. Dievčatá veľmi často experimentujú, čo sa týka proteínov. Nemyslel som akože na prípravu rôznych nápojov, ale pripravujú z toho koláčiky, nejaké, videl som tam pomazánky. Máš aj ty nejaký recept, pri ktorom dokážeš využiť ten proteínový prášok aj ináč, ako len rozmiešať vo vode a vypiť? Ja väčšinou si to rozmiešam vo vode alebo v mlieku a vypijem to, si to zamiešam do tvarohu napríklad alebo do bieleho jogurtu, aby teda to chytilo takú nejakú inú chuť. Ale čo sa týka takýchto experimentov v kuchyni, tak to sa priznám, že to som taký začiatočník a ja v tomto akože nemám žiadne skúsenosti. Ja som počul, že ty vlastne ani v kuchyni sa nemusíš obracať, lebo ty si sa dobre vydala. No ale zase pozor, ako viem si uveriť ako mesto na vode. Ja viem, ale Antovský to je jeden akože zlatý. Nie je to úplne, akože jedin to úplne zúfale, ale nie, akože ja tým, že mám dosť malo času, tak a nemám akože čas na to experimentovanie, tak ja naozaj, že dojdem z roboty, utekám na tréning a potom dojdem domov a už sa mi akože nechce vymýšľať nejaké veci, takže ja si urobím vlastne to mäso, zeleninu, mám strašne rada zeleninové polievky, ktoré vlastne jedávam aj v príprave. Uh-huh. Že si uvarím proste zeleninu, saševal zeleniny, ja neviem, brokolicu, huby si tam naháčem, mrku jednu, proste saševal, neviem, jak sa to volá, cukina, akože uvarím to, privedem to do varu, chvíľko to tam nechám a potom to akože rozmixujem a to ma vlastne aj zasytí, aj vlastne sa tam to telo tým prečistuje tými, to vlákninou a to zeleninou, takže ja fičím akože na polievkach, na to som expert, na polievky. Ale proteínové koláčiky si nerobil. Skvelé, no tak aspoň natočíme polievku, aby ľudia videli, alebo tie dievčatá, ktoré sa zaujímajú o zdravú výživu, ako sa stravuje absolútna majsterka sveta v kategórii bikini fitness. No, aby neboli sklamané. Tak vieš čo, ja budem jak taký testovací pokusný králik, takže ja to ochutnám, keď ja to prežijem, tak myslím, že to prežije každý a každý bude nadšený z toho. Ja ti verím, ja ti dôverujem. Vieš čo, môjmu manželovi strašne chutia. Akože
on je spokojný, takže a on je dosť taký akože jazyček, že tak počúvaj, keď on povie, že je to dobré, tak snáď ma neklame. Presne, ja to poviem ti na to len toľko, čo hovorím Janke Majerníkovej, keď počujem, že ju chváli akož Doboš, jej partner. No, oni sú zalúbení, tí chlapci, do vás. To znamená, že oni vás kritizovať určite nebudú. Čiže aj keby to bolo úplne zlé, tak Janťaka poviem. No tak pozor. No tak to zase milíš, lebo on zase vie povedať, aj čo sa týka, aj že mu niečo až tak nechutí. A keď napríklad aj na mňa tak pozerá, napríklad keď sme v šatni po tréningu a on mi akože povie, to zase akože on mi povie, že no toto by malo byť aj lepšie, takže neviem, či nie je až taký zaúbený, alebo... Dobre, čiže na telefónnej linke sme mali Karinu Antovskú-Mozgajovú, členku nutrend tímu. Ja by som sa mal v Bratislave objaviť budúci týždeň, to znamená, že ak sa zadarí, ja verím, že áno, tak prídem za tebou na tréning. Ukážeme ľuďom, ako vyzerá tréning Kariny Antovskej, keď nedrie, ale cvičí len tak lážo plážo. Ďakujem pekne za tvoj čas, prajem všetko dobré, ja verím, že zdravotne sa dáš do poriadku, že ten problém s krkom je už vyriešený, a keď nie, tak vyrieši sa v krátkej dobe. Pozdravím manžela. Všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne. Ahojte.